donedávna som bol majster odborného výcviku na strednej odbornej škole automobilovej. Učil som tam 4 roky. Získal som nejaké skúsenosti a zistil som, že strašne ma chytila veda a výskum. Bol som zapojený do súťaže Zlatý Amos, aj do festivalu Vedy a techniky. Boli sme v Amerike, vyhrali sme 4. miesto. Boli sme u prezidenta a keď som sa vrátil, čakal som, že budem pochválený. A dostal som akože po hlave s tým, že príliš ambiciózny človek nemá čo robiť pri nekompetentnom vedení. Takže tak je to aj vlastne vysvetlené, že preto vlastne mám ísť preč. Hľadal som si prácu, rozhodol som sa, že chcem študovať denné doktorantské štúdium. Prijali ma, takže idem teraz makať, budem robiť na projekte. Snažím sa momentálne prepojiť kultúru, respektíve nejaké koncerty, pódium tak, aby sme vytvorili pódium inteligentné, ktoré bude sledovať hercov, bude sa im prispôsobovať a herci na základe svojich gest budú ovládať pódium. Ja som šťastný, že som skúsil prácu učiteľa a určite chcem v školstve zostať, lebo vidím, že je tam čo zmeniť a vynaložím všetko svoje úsilie, aby som nejakým aspoň trošku pomohol. Po 4 rokoch vyučovania na strednej škole som mal 10. triedu platovú a teraz som vlastne doktorant, čiže mám štipendium 529. Dokonca som sa dozvedel zo sociálnej alebo zdravotnej poisťovne, že si musím sám platiť odvody. Nie je to trošku málo? Tak viete, ako inžinier zarába 400 eur a robí veci také, aké robí. Takže momentálne v podstate prosím ľudí, aby ma sponzorovali. Prosím nejaké organizácie, že jednoducho štipendium je podľa zákona určené tak, že nemôže sa brať ako príjem a je určené na to, aby som si z neho financoval svoje štúdium, že kupujem si z neho, neviem, počítač a také veci. No lenže ja mám 30 rokov a priateľka chce dieťa.